Benny. Už viete, čo mi je? Podľa CTčka máš podozrivý nález na plúcach. A čo to môže byť? Zatiaľ to môže byť čokoľvek. Môže to byť parazity, môže to byť nádor. Ale nebojte sa, urobíme punkciu plúc. Odoberieme ti vzorku a pošleme to na rozbor. Kým nebudeme mať výsledky, nevieme ti pomôcť. Toma, kvôli tomu chcete operovať? Punkcia prebieha v lokálnej anestéze, takže budeš pri vedomí. My potom pod sonom zavedieme ihlu do napadnutého tkaniva. Počkajte. Ale to nebude treba. Benny, ty si niečo zatajil? Benny, hovor. Ja nevedel som, či je to ono. Čo? S chalanmi sme na nete narazili na takú výzvu. Chceli sme vyhrať 1000. Boha, Benny, čo si spravil? Čo si spravil, povedz. Jedol som slimáky. To nemyslíš vážne. Môžu to byť parazity. Musíme to okamžite vybrať. Objednáme operačku. Ema,